Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu sa pozrieme na moje everyday carry. Pokiaľ sledujete napríklad Petera McKinnoya alebo ďalších technicky zameraných tvorcov, určite ste oboznámení s formátom What's in my pockets. Alebo teda, aby babky na stolička neprevrácilo, tak sa to bude volať pekne po slovensky, že čo mám v gamašoch. V jednoduchosti si ukážeme, aké gadžety pri sebe nosím a bez ktorých si neviem predstaviť normálny produktívny deň. Začneme vecou, ktorý má pri sebe každý, a to je mobil. Konkrétne toto je nejaký Realme 7, tuším, alebo niečo také. Tu môžete vidieť, že nie som náročný na nejaké kvalitné mobily. Mne doslova stačí, keď z mobilu môžem volať, keď si tam môžeme čo zahrať a keď si môžem skontrolovať staty na YouTube, Instagrame a tak ďalej. Tento mobil to zatiaľ dokonalo spĺňa. Do budúcna určite plánujem upgrade, hlavne keď to budem mysleť vážnejšie napríklad s Instagramom alebo s niečím, kde budem potrebovať kvalitnejší obraz z mobilu. K mobilu patria sluchátka. V jednom videu som ich porovnával s týmito sluchátkami, sú to Lamax Muse 2. Tieto sú everyday carry, lebo ich nosím každý deň. A tieto si zoberiem len raz za čas, pokiaľ so sebou beriem Switch. Takže tieto nenosím každý deň, ale dá sa povedať, že patria k mojej everyday carry. Každopádne na tieto sluchátka už som robil recenziu, alebo teda porovnával som ich s tými Lamax Muse 2, takže tu vám niekde vyskočí video. Ďalšia vec sú kľúče. Samozrejme, že mám pri sebe kľúče, kto by pri sebe nemal kľúče. Na týchto kľúčoch nie je nič špeciálne, možno to, že tu mám takýto krásny otvárak na fľaše a píšťalku pre psy. A možno ešte to, čo by som odporúčal každému človeku, a to je takáto karabína, alebo by som to povedal, proste si to zaháknete, o hoci čo potrebujete, idete do obchodu, nechcete ich mať vo vačku, zaháknete si ich o nohavice, alebo máte nejaký iný set kľúčov, ktorý potrebujete napríklad od schránky, od pivnice niečo, zoberete, zacvaknete a máte ich tam, nemusíte na to kolečko napchávať, takže táto karabína mi ušetria veľa času, určite odporúčam. Ďalej tu máme peňaženku, toto je veľmi malinká peňaženka, ja mám rád takéto malé peňaženky, nemám rád tie obrovské 10kg peňaženky, kde by ste zmestili aj celú banku. Tuto ju máte v porovnaní s Gigi Booster Pixelom, môžete vidieť, že je fakt malinká. Určite do budúcna plánujem upgradovať na také tie Jamie Jacobs peňaženky, také, kde máte proste dva pláty a medzi nimi karty. Ale túto peňaženku mám rád strašne, pretože mám v nej veľa takýchto easter eggov, hej, čekuj Hariamu, alebo môj občiansky. Ale ako som povedal, do budúcna určite ju vymením, alebo teda skôr upgradeujem na tú Jamie Jacobs peňaženku. Baterka. Určite si veľa ľudí povie, že baterka, ty ideš kempovať, alebo ty sa stratíš v tme len tak. Baterka je veľmi dôležitá a užitočná vec, konkrétne mne pomohla už veľakrát. Určite do budúcna budem potrebovať upgrade na baterku, pretože mi tu vadia tri veci. Za prvé, že je taká väčšia, určite by som potreboval menšiu baterku. Za druhé, že nemá nikde magnetické prichytenie, to je najlepšie na praktických baterkách, že napríklad idete opravovať motor od auta, tak si ju zasvietite, niekam si ju takto dáte hore na tú kapotu a svieti vám krásne na motor, alebo z boku bývajú magnety. A ešte by som tu potreboval takú tú sponu, aby som si ju hocide mohol proste zavesiť. Takže do budúcna určite upgradeujem. A to boli všetky veci, ktoré mám každý deň pri sebe, takže everyday carry, chápeš, lebo everyday carry, akože každý deň to nosím pri sebe, lebo tie veci každý. Teraz si ešte poďme ukázať veci, ktoré patria k everyday carry, ale nenosím ich pri sebe každý deň. Ako prvé by som začal zápisníkom alebo diárom, alebo hovorte si tomu, jak chcete. Je to veľmi užitočné v rámci zapamätania si dátumov, v rámci zapamätania si vecí, čo máte robiť. Konkrétne ja ho využívam, presne ako som hovoril, na zapisovanie dátumov, veci, čo mám kedy urobiť, na nápady na videá, plus scenáre tam niekedy mám, robím si tam náčrty na náhadovky na videá. Za mňa je lepšie mať nejaký takýto diárik, zápisník alebo niečo ako aplikáciu v mobile, lebo napríklad mne sa to tam veľmi pomiešalo. A tuto mám krásne všetko zoradené podľa dátumu a tak ďalej. Toto je skôr taký učiteľský diárik, ale do budúcna určite plánujem menší a bez riadkov, aby som si tam mohol pekne skicovať. Pretože to je najhoršie, keď sedíte napríklad vo vlaku, cestujete domov, napadne vás dobrá náhľadovka a vy si ju nemáte kam zapísať a kým dojdete domov ju zabudnete. Takže toto ma vždycky zachránilo v takýchto situáciách. Ďalej si môžete pamätať z videa o Nintendo Switch. Aha, je to Nintendo Switch, chápeš? Lebo je to z videa Nintendo Switch, takže to je Nintendo. Sice som spomínal, že mám nejaké hry aj na mobile, ale není na to si zahrať nejakú príbehovku, pokiaľ cestujete, pokiaľ máte voľnú hodinu, máte prestávku v práci, není na to si zahrať dobrú príbehovku. Napríklad ja som si od toho unboxingu kúpil Assassin's Creed Ezio Collection a Minecraft Dungeons a originál Nintendo Store som si kúpil Assassin's Creed Black Flag.
Určite si teraz všetci hovoríte, Assassin's Creed Black Flag si spomínal už v minulosti, nemáš to už náhodou dohrané, ale mám to dohrané 9 krát a teraz to dohrávam 10. Doma zastaví. A ako posledná vec je tento Mad Monk Pillbox, dostal som ho ako darček v jednej objednávke. Samozrejme vnútri má Mad Monky, ale nebudem ho tu teraz rozoberať. Nenosím ho pri sebe každý deň, ale mám ho vždycky hodený v kabeli, pretože keď zaspávam niekedy na hodine, tak si jeden dám a som fresh. Ale k tomu sa ešte dostaneme. V blízkej dobe sa môžete tešiť na video, kde budem porovnávať GG Booster a Mad Monk. A tam si vlastne povieme výhody a nevýhody k obidvom, takže na to sa môžete tešiť. Každopádne toto nie je spolupráca ani s Mad Monkom, ani s GG Boosterom, ale zistil som, že minimálne Mad Monk má program, kde vám môžem dať odkaz do popisku, takže pokiaľ by ste chceli si kúpiť Mad Monk, tak si ho môžete kúpiť cez odkaz popisku a podporíte ma tým, budem veľmi rád. A to by bolo asi tak všetko. Takže ďakujem, že ste video dopozerali až sem, dúfam, že sa vám ľúbilo a ak sa vám ľúbilo, tak môžete dať odber, like, komentár alebo ho zazdieľať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. ये टोनी कशाला थांबलास रे वाजव की